Radšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude? Prezradí vám Stonožka. Ahojte kamaráti, verím, že aj vy ste sa tešili na ďalší diel kníh od Stonožky, pretože knižný detský trh ponúka naozaj veľmi veľa zaujímavých a vynikajúco napísaných kníh. Prvá kniha, o ktorej sa dnes budeme rozprávať, sa volá Knižnica pána Losa. Druhá kniha, moje obľúbené Básničky z abecedy. A tretia kniha, o ktorej sa dnes budeme rozprávať a ktorú vám predstaví môj dnešný hosť, sa volá Pýcha a predsudok od Jane Austenovej. Počujete správne, určite viete, že tento román je určený hlavne tým dospelým čitateľom, ale táto verzia, o ktorej sa budeme dnes rozprávať, je určená vám, detskému čitateľovi. Tak poďme na to. Stonožka, čo by sme našim kamarátom povedali o tejto knihe? Podľa mňa kniha Knižnica pána Losa je kniha, ktorá je veľkou poctou pre všetky knižnice na svete, ale aj poctou pre čítanie. A teraz vám prezradím prečo. Pán Los každý večer sedí v kruhu svojich priateľov a svojej rodiny, žije uprostred lesa a každý deň po večeri, keď si všetci pohodlne posadajú okolo kozuba v obývačke, im rozpráva príbehy. Jeden večer však pánovi Losovi dojdú príbehy a nevie si spomenúť na žiadny ďalší príbeh. Tak jeho manželka, pani Losová, mu povie, aby nejaký prečítal. Ale Los príde na to, že nemá doma žiadnu rozprávkovú knihu a žiadnu rozprávkovú knihu nevlastnia ani jeho kamaráti v okolí. Tak sa vyberie do mesta a navštívi miestnu knižnicu. No a v tej nájde naozaj obrovské množstvo kníh. Čo sa bude diať ďalej, vám neprezradím ja, ale ani Stonožka. Dozviete sa to, keď si prečítate knihu, ktorá sa volá Knižnica pána Losa. A okrem toho, že je to zaujímavý príbeh, tak kniha je aj nádherne ilustrovaná. Verím, že sa vám kniha bude páčiť. Verím tomu, kamaráti, že mená ako Ivona Ďuričová a Adrián Macho sú vám všetkým dobre známe, pretože ide o výbornú spisovateľku a o excelentného ilustrátora. No a týmto dvom sa opäť raz podarila úžasná vec. Napísali a ilustrovali ďalšiu knihu Básničky z abecedy, ktorá slúži mnohým deťom na to, aby si osvojili písmenka z abecedy. S básničkami z abecedy sa písmenka naozaj hravo naučí každé dieťa. Štvrtý diel z edície Zábava s abecedou je naozaj pestrý, veselý, presne ako tie predošlé časti. Stačí málo na to, aby si deti abecedu zamilovali. Pomocou básničiek, ktoré nájdu v tejto knihe, sa im to určite podarí a ja si myslím, že si tú abecedu aj zapamätajú na celý život. No kiež by sme my mali takéto knihy, keď sme boli deti a nemuseli sme sa abecedu memorovať každý večer, kým sme sa ju naučili. Myslím si, že touto hravou formou to ide ľahšie. Kamaráti, verím, že si zapamätáte názov knihy od Ivony Ďuričovej a ilustrátora Adriána Macha Básničky z abecedy. Tak kamaráti, blížime sa do záveru ďalšej časti kníh od Stonožky. Verím, že sa vám predchádzajúce dve knihy páčili. A táto kniha, o ktorej budeme teraz hovoriť, tak tá si myslím, že by nemala chýbať v žiadnej detskej knižnici. Počujete správne. Kniha sa volá Pýcha a predsudok a je od vynikajúcej autorky Jane Austenovej. Mňa veľmi prekvapilo, keď som sa dozvedela, že budeme hovoriť práve o tejto knihe, pretože príbeh dvoch mladých ľudí, o ktorom hovorí táto kniha, je skôr určená pre starších čitateľov. Ale Leuška, ktorá sedí vedľa mňa, mala možnosť si túto knihu prečítať, nie celú a nie úplne do konca, a teraz vám povie svoj názor na túto knihu. Lea, ahoj. Ahojte kamaráti. Ja ti knihu odovzdám a priestor je tvoj. Tak... Je to veľmi pekná kniha. Je to o láske, o dievčatka a chlapca a ako sa do seba zalúbili.
Áno. A dievčatko sa volá? Elizabeth. Je to Elizabeth, však? Dobre áno. si pamätám. A chlapec? Darcy. Tak. Ale tá láska medzi nimi nebola taká úplne jednoduchá. Však Áno. Elizabeth sa nepáčil chlapec najprv. Hej. Tak. Áno, je to pravda. No a čo by si povedala deťom v tvojom veku napríklad, prečo by si tú knihu možno mali prečítať? Je to veľmi pekná knižka, pretože dozviete sa tam niečo aj o dievčatách, aj dozviete sa tam aj, čo sa robí na bále, aj o chlapcoch sa to. Aj chlapci si to môžu napríklad prečítať. Však aj oni sa dozvedia, ako sa majú možno niekedy chovať k dievčatám, napríklad na bále, alebo teda v dnešnej dobe na diskotéke. Áno. A? A ešte, keby ste nevedeli, keby ste už čítali tú knihu a zabudli si napríklad nejaké meno, alebo že kto to bol v tej knihe, tak tuto si to môžete pripomenúť. Hneď v úvode Áno. je to úplne krásne všetko napísané, kto vystupuje v knihe. Pýcha a predsudok od Jane Austenovej. Presne tak. Tak ste to počuli, odporúčanie od čitateľa vo vašom veku a verím, že vás presvedčila Leuška a knihu Pýcha a predsudok si prečítate. Čo je dôležité povedať pri tejto knihe, je to, že ide naozaj o knihu, ktorú môžeme zaradiť medzi klasické knihy, ktoré boli doteraz určené len starším čitateľom. Ale táto kniha je napísaná tak, aby ju vedel pochopiť aj mladší čitateľ. Tak verím, že sme vás presvedčili a knihu Pýcha a predsudok od Jane Austenovej si spolu s vašimi deťmi prečítate. Lea, ja ti veľmi pekne ďakujem a teším sa, že príjmeš niekedy, verím tomu, pozvanie k nám do kníh od Stonožky. Ja by som určite išla aj znova. Tak, Ďakujem pekne, majte sa. Ahojte. ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.